Wasserstelle. Das ist Wasserstelle. Die sind wieder. Jemand ist ertrunken. Nein, ist aber nicht erst der Nauč. Áno, no veď práve. Ale to není prvýkrát, to už to bolo toľkokrát. No, A kanalizácie v kuse ucháte, nikto nič nerobí s tým? a to podľa všetko ide. Es ist richtig tiefe Wasser. Ja. Da ist ein Mensch Da vidím ertrunken. týmto ľuďom tu. Tak toto nie. To bolo. Není možné, a do garážu. Všetko kompletne zabrané majú. Museli byť dobré zrážky. Oj, aha, to všetko tam. Tých pár minút.